Dobrý večer, vážení priatelia. Vítajte. Dobrý večer, vážení priatelia. Vítajte na vlnách rádio Hlboký hlas. Hlboký hlas. V tomto vydaní sa vám pokúsime podať pomocnú ruku všetkým tým ľuďom, ktorí trpia mentálne pod týmito ťažkými momentami dnešnej doby, ktorá sa volá tento život. A čokoľvek vás zaťažuje, kľudne to prásknite mojim smerom. Normálne v komentoch sa posťažujte na kokotiny, ktoré vás dennodenne otravujú, s ktorými si neviete dať rady. Ja som tu na to, aby som vám s nimi poradil. Moja kompetencia je neodškriepiteľná, totiž túto univerzitu zvanú tento život už navštevujem veľmi veľké množstvo rokov a v podstate ani záverečný diplom nie je potrebný, pretože tento život nie je o diplomoch, tento život je o podanie ruky našim dvojnohým bratom a sestrám, ktorí sa boria týmto životom ako ľadoborce, a sneh padá a padá a ľad sa tvorí pod nulou. Takže neváhajte a prásknite do komentov, čo vás vlastne zaťažuje, čo vám nepríjemňuje život, čo vás najebáva, s čím si neviete rady. Proste hociakú kokotinu, čo vám proste hádže polená pod nohy. Neváhaj. Ja som tu pre teba. Nikam nejdem. Tu som. Pomáham. Tak ako viem. Podelím sa s vami o múdrosť univerza. Toto rádio sa volá Hlubý hlas. Neváhaj. Jak sa to povie, abonuj tento kanál. Ťukni na odber, ťukni na páči sa mi tento videový kúsok, jak się poví, konst alebo art. Jednoducho, lajkujte toto video, áno? Bo inakší še neutrímem a cožka sa stane.